Právě 14. 14, pán Broch, prý nás. Ano, to je pekný veršik, pán Broch, prý nás. Pán Broch býva niekde vo vedľajšej ulici. No, skús. Vo vedľajšej, áno, tam na Nave Street. On sa tiež podielal na tejto platni? Nie. A kto je pán Broch? Pán Broch je ten, o ktorom si budeme hovoriť v záverečnom stupe, lebo je to veľmi nebezpečný človek, ktorý má veľký vplyv na dianie v rámci showbiznisu pop music. Ale skús povedať, kde ste to nahrávali, ako ste to nahrávali, kto je producentom, texty, gitary, kto nahrával tento silikonový ozembuch a tak. Silikonový ozembuch? No tak nahrávali sme to u Pala Haberu v štúdiu. Každý deň som dochádzala do Ivanky a niekedy sme nahrávali od rána do rána. Musím si zdržať mikrofón, lebo potom... No a niekedy večer, už keď sme nahrávali večer, tak pršalo veľmi a bolo tam potom sa nahromadilo veľa žiab a mali koncert, takže stále kvákali a my sme museli prerušiť nakrúcanie. Tak si predstav Haberu, ako prerušil nakrúcanie, vyšiel vonku, zapali si cigaretu, museli sme čakali po dňa, po večera. No a potom už si z toho začal robiť srandu, takže by sme to dali ako sample do skladieb. Tak to si musíte vypočuť, že či to tam je, ten sample. Žiab. A dobre, ale tak prečo ste vybrali hrálnu trúbku? Lebo si myslíme, že je to taká veľmi veselá, živá gitarová pesnička. Napriek tomu, že sa hrá na trúbku. Práve. Dobre, a pustíme si? Môžeme, áno. No a ak sme postupili? Aha, uvidíme. Či nie je viacej? Viacej? Žiba, že by... No to zdá sa mi veľa textov, veľa tých oných na tomto celom buklete. Kto všetko sa podielal, povedz? No, bolo nás veľmi veľa. Dokopy ja so svojím bratom Michaelom, vlastne pardon, Andrejom, s Palom Haberom, s Ďurom Tatárom a tak ďalej a tak ďalej. Plno ľudia. A texty? A texty niektoré ja, niektoré... Niektoré Jožko Urban zosnuli, alebo Peter Uličný, Daniel Hevier, Vlado Kraus. Niektoré skladby mi venoval aj Ivan Tasler ako hudbu. Čiže sú tam aj také rokovejšie pesničky, Marian Čekovský. Ale väčšinu hudby som si zložila sama, alebo so svojím bratom. A ako to vzniká, keď robíš muziku? Ty si najprv sama sadneš za klavír alebo za gitaru a niečo si vymýšľaš. Skús tak nejako priblížiť divákom, ako vzniká pesnička u teba. Tak, že sadnem za klavír. Mám klavír, doma samozrejme musím mať, bez neho by som nemohla prežiť. Vieš hrať na klavír? Samozrejme, tak ináč by som nehrala, vieš. Hlúpa otázka, samozrejme. Ako by som ináč zložila tú pesničku, takže väčšinou je to vždycky za tým klavírom. A najprv si predstav, že je v angličtine. Najprv, keď zložím hudbu, tak k tomu aj text, ale anglicky, pretože sa mi to takto jednoduchšie skladá. Ja viem, že je to trošku divné, že sa teraz pozrie, že čo ona vie lepšie anglicky, ale je to jednoduchšie. Sú to jednoslabičné slova, tak, takže... A do slovenčiny je to potom ťažšie pretextovať, tak buď to sama, alebo dám nejakým renomovaným textárom, ktorí to pekne uhľadia, vyčistia. Samotnú prácu v štúdiu prebiehala hladko, bolo to príjemné, dobré? Už som ti povedala, s tými žabami. Okrem žiab. On tam má ešte aj psa, Astor sa volá, tak veľmi zlatý pes, tak ten nás vždycky obveseľoval. To znamená, že pocit z tohto CDčka pre teba je ako príjemný, dobrý a myslíš si, že je fajn. Áno. To je dobré. A hlavne ako nezáleží na mne, ale na mojich fanúšikoch, čo si oni myslia. To uvidíme. My si teraz hráme ďalšiu nasadenú novinku. Cíčku Katky Hasprovej. A ona bola tiež zaradená vlastne v nominácii o Slávika. Pamätáš si na to ešte, bolo to onehdy? Kedy to bolo? No prednedávno, veď ty si bola strieborný Slávik, preto sme ťa odchytili asi tu v našej klietke. Ja? Dobre, áno, pamätám sa na to. Keď sme pri tom Slávikovi, aký máš z toho pocit? Máš pocit, že si sa umiestnila dobre, lebo ty si strieborný Slávik? Ono to záleží od toho, čo má kto v hrdle. Niekto má zlato striebro, niekto má potrubie, ako mám ja, a podľa toho teda ho ľudia hodnotia. Ja som spok, akože ja si nemyslím, že to bol neúspech. No určite to bol úspech, veď byť strieborný Slávik je príjemné. Áno, ale môžem sa priznať, že trošku som v kutiku duše čakala. Už čakám, že povieš tie kutiky. Že som čakala, že možno budem prvá, ale ja to víťazke prajem veľmi, takže som sa tešila s ňou. Ale ešte to chcem to povedať tomu Slaviku, že tak to asi tam hlavne išlo o to auto. To mal fakt pravdu Richard Miller, že o to auto.
A tak ono vždy ide o to, aby išlo o to, aby ten o to neprišiel o to. O to auto. O to auto. A my si teraz hráme s Kangenansi. Oh, I think it's very, very impossible. Good. Very well. Ja nebudem to prekladať, lebo po anglicky neviem, ale myslím si, že nielen mňa, ale aj našich slovenských divákov by zaujímalo, či ty plánuješ, keď skončíš školu, nejakú rodinu, či budeš spievať deťom v kolíske, alebo tak. A to igen, igen. Igen. Igen, ďalej neviem. No, tak naozaj, ako skús niečo o budúcnosti. Ako dlho plánuješ, alebo ako dlho to bude asi trvať, či máš aj iné plány, ako byť speváčkou, keď dokončíš školu, či sa skúsiš presadiť profesii, ktorú študuješ, alebo sa budeš venovať muzike, spevu?